13. februára 2026. Taliansko. Stredomorský cyklón priniesol na juh krajiny intenzívne a dlhodobé zrážky, ktoré spôsobili veľké záplavy v regióne Kalábria. Francúzsko. Silná búrka Nils zasiahla juhozápadnú časť krajiny. Začalo nové erupčné obdobie sopky Piton de la Fournaise na ostrove Réunion. Turecko. V provincii Kahramanmaraš spôsobili silné lejaky, vyliatie riek z brehov a zaplavenie obývaných oblastí. Intenzívne zrážky a prudké lejaky boli zaznamenané v mestách Izmir a Adana. Indonézia. Aktívna sopka Semeru sa prejavila sériou erupcií. Paraguaj. Silné zrážky vyvolali kritické povodne v meste Fernando de la Mora. V časoch narastajúcich prírodných katastrof je pre každého nevyhnutné, aby si osvojil postupy v krízových situáciách. Vaša informovanosť môže zachrániť život.